Hello, takže vítam ťa vo vlogu číslo 2 a ešte predtým, než začneme, určite daj odber na tento kanál, ak sa ti samozrejme páči táto tvorba a chceš ju podporiť. No a tento vlog bude o takej silovej časti, alebo ako prebieha môj silový tréning v rámci bojových športov, alebo teda tajského boxu. Takže verím, že ak nevieš, ako si zostaviť silový tréning, tak toto video ťa inšpiruje, alebo zostavíš si ten istý tréning, alebo podobný tréning, alebo budeš aspoň vedieť, ako ten silový tréning prebieha. A samozrejme, do toho budú aj nejaké naše hlúposti, čo tam predvádzame, takže určite sa aj pobavíš na tom videu, takže prajem ti príjemné pozeranie. Čú! Dobre chlapci, už zhruba vieme, koľko pôjde kill. Vychalanie pôjde. Takže dneska sila s Adamom. Je tu Pajty s nami na tréningu MP. A Joker s nami je takisto. A tu je pán trenér Adam. No, cviku dva budú v tempe, čiže pôjdeme tu. Maximálna sila na close grip bench press, čiže dáme si tie ruky trošku na ušie. Dobre, čiže na kraj toho vrúbkovania kľudne a jeden palec cez vrúbkovanie. Chytím hore, idem 1, 2, 3, bum hore. 1, 2, 3, bum hore. Čiže tempo bench press, close grip, s tým, že pôjdeme v tom úzkom úchope dole. Nesekám, brzdím, hore dynamicky. Každý budete mať nastavenú svoju vlastnú váhu. To bude prvá vec. Pôjdeme na dynamiku, dám sa hru do gumy, idem dole, dole pekne pomaličky si zídem. Čiže dole si to pekne brzdím, hore vybušne, dynamika vyrazí. Druhý a tretí cvik, znovu pôjdeme v tempe. Sú dve možnosti alebo dve také options, keby ste keď budete vládať, tak to pekne potiahneš. Úplne zo spodu, hore a dole. Ak by si to nevládal už ťahať, kľudne. Hore pôjdeš cez ľahký odraz a dole to vybrzdíš. Hore cez ľahký odraz a dole to vybrzdíš. Dobre? Čiže sú tie dve options. Keď vládzeš, pekne sa vytiahneš. Keď nevládzeš, tak si pomôžeš trošku tými nohami. Pôjdeme tieto tri cviky v super sérii s tým, že pôjdeme. Tu pôjdeme 4 až 6 opakovaní, tu pôjdeme 10 a tam pôjdeme 4 až 6 opakovaní zase. Maximálna kvalita, tu pôjdeme trošku väčšiu váhu, tu je dynamika, tam s vlastným telom pracovať. Je Pajty, ide starý bencher. Ešte mám mediak už opäť celé kolo, jo? Nie, iba tento cvik, iba v rámci bencha rozkúšime. Až dva pumpuj, Pajty. 3 sekundy. Ešte pomalšie pajky, hej? 1, 2, 3. Pomaly pôjde tam do toho. Ešte pomalšie, hej? Strongman. Poď na bomby to. Veľká šaca street workout. Ešte to pomalšie. 1, 2, 3, bomby. 1, 2, 3. A ešte jeden aj. 3, bum, hore. Stačí mi. Teraz je taký pomalý drop. Aj barefoot, kamaráde. To je široká noha, tebe jebe. To je aký? To je barefoot, nie kokotiny, tenisky a opätky a neviem čo. Barefoot, čisto. Zdravá chôdza. Nafúklo ma troška. Trošku. To brňastý krocan. Pane, to sa vráti do Brna, ty koľko to bude. Ako aký našlapaný. Si budem myslieť, že tu máme také dobré fazule. Pfa.
Výborne. Piče. Ak to prišiel. Prišla potrava. Drakula čím presnou. A ďalšia potrava. Pozrieme, že si potravy. Brzno je moje. Brzno je moje. Zrovnám sa, rovný chrba. Chytím ten kettlebell zo zeme. A pôjdeme pretočenie sem. Znovu dole. Potiahnem a premiestňujem akoby sem. Hej, čiže zo zeme, popri tele, lákeť hore, ten kettlebell sa mi pretáča a dostávam ho sem. Fajty s ťašou, vypojete s touto 12-kou, jedna noha, to isté znova do kríža, zase cez rovný chrbát, cez druhú nohu. Dobre? Čiže to bude prvý cvik, ktorý si spravíme s touto 16-kou. Pôjdeme, spevníš sa maximálne, budeš pomaly si to akoby na... Pekne do toho háku, zastavím to, zastabilizujem to cez stred tela, všetko cez stred tela. Dobre? Druhý a tretí, pôjdeme na skáječ. 10 kalórií, len silovo čisto. Na najťažšej intenzite. Dobre? Nejdem za sebou hneď, ale maximálna dynamika potiahnem jedno opakovanie. Znovu si to natiahnem a znovu do ďalšie. 10 kalórií, hej? A, 10 kalórií. Tu ideme 8-8. Tam ideme 8-8 na každú stranu a 10 kalórií. Znovu minúta 30 a 40. Nejdeš ho, ne, kameru vás? Jason Statham, kuriér kolkárka. Jason Statham, ak bude 200 lajkov na videu, tak ukáže aj formu bez trička. Aj ryci, aj ryci. Celý život bez sacharidov. Dobre, čiže sedíme, pekne sa nadýchuješ, pekne si ukludníš úplne maximálne to dýchanie. Keď budeš úplne cítiť, že si ukludnený po 15 dýchoch, celý vzduch do seba dostaneš von, zadržíš dých, prejdeš do klikovej pozície a ideš maximálny počet opakovaní klikov, koľko dokážeš spraviť, bez dýchu, bez vzduchu. Keď už cítiš, že nemôžeš, prestaneš, znovu sa dáš do kľudnej pozície, sadneš si a znovu si to predýchaš. Predýchaš to znova, keď cítiš, že si úplne v pohode predýchaný, znova ten vzduch úplne vydýchneš a ideš do druhého setu. Pôjdeme 3 MREP sety, čiže maximálny počet opakovaný 3-krát. Pauzy sú úplne individuálne, čiže koľko potrebujete na to predýchanie, toľko si dáte. Takže takýto parádny tréning silový, ak by si mal aj ty záujem, napíš tomuto pánovi, budete to mať v popise videa. Takže ďakujeme aj my. Ja, alebo tuto kolega. Alebo tu na kolega Tominko ti spraví tréning. Hello darkness my old friend. Veľa Roši, tak ja som došiel z Prahy, jo. Že vraj tu máte dobrý Segedín. Tak ja som došiel za Vladem, jo. Jako, víte, kto je Vlado? Tohle je Vlado. Dracula, Fight Night. Yes, vidíme sa tady. Takže tomuto, keď sedie, tak môžete napísať. Ten je, tento je viac serióznejší a tento je menej serióznejší. Takže...